Pozdravujem vás. Chcel by som vám predstaviť použitie preparátu Lymphosan, ktorý nadväzuje na Trigel pri antiparazitálnej kúre. Nakoľko parazity nachádzajúce sa mimo nášho čreva sú rovnako nebezpečné ako tie v čreve, ak nie viac, treba k nim zaujať správny postoj. Môže sa jednať o vlasovce na plúcach, motolice na srdci, či parazity v mozgu alebo v iných orgánoch. Je veľmi potrebné občas ich preriediť a nenechať ďalej rozmnožovať. Je to veľmi vhodné jak u dospelých, tak aj u detí, hlavne pri domácich zvieratách. Nebudem vymenovávať veľa neurčitých zdravotných problémov, čo parazity spôsobujú. O tom v inom videu. Našťastie máme na trhu veľmi zaujímavý preparát Lymphosan E. Pochádza z ekologických sibirských bylín a je navrhnutý bezchemicky a na prírodnej báze. Funguje protiparazitálne a čistiac lymfu, je účinný hneď na niekoľkých úrovniach. Jednak na parazity v pečení, slinivke, aj na črve, ale hlavne však pôsobí na larvy parazitov. Obnovuje tiež črevnú mikroflóru. Úžasný prínos tohto preparátu je v tom, že ako jeden z mála na trhu rieši lymfatický systém, ktorý je veľmi dôležitý pre vaše zdravie. Určite si prečistíte parazity a lymfu za neskutočne výhodnú cenu oproti iným preparátom na trhu. Podrobnosti nájdete viacej v texte na stránke parazityvtele.sk.